Nadával som na Slovensko. Keď som bol mladý a nerozumel som politike, moja mantra bola, že všetko je tu zlé, staré, zaostalé. A hneď ako sa dalo, tak som proste odišiel pracovať na západ. Takých pekných 10 rokov. Anglicko, Belgicko, Nemecko, Holandsko, Taliansko, Švédsko. A poviem ti jednu vec. Tam ti veľmi rýchlo dajú pocítiť ako mladému človeku, že si len pracovná sila, cudzinec, číslo, zamestnanec bez mena. Takže zatneš iba zuby a ideš ďalej. A keď ti policajt v Holandsku na verejnom chodníku agresívne povie, že sa nemáš rozprávať po slovensky, tak začneš veci chápať trošku inak. A takýchto podobných situácií za 10 rokov možno zažiješ 1000. Ako 1000 drobných úderov. Podľa mňa 10 rokov na západe je pre každého mladého Slováka najlepšia vojenčina. A štát nestojí ani euro. Západ môže byť fabrika na výrobu ľudí s národným cítením. Pretože iba tam pochopíš, že to zlé zaostalé Slovensko, na ktoré si nadával, keď si bol mladý, bol možno jediný malý ostrov, kde si mal meno, rodinu, priateľov, kamarátov, svoje zvyky, svoju kultúru, svoju nejakú identitu a svoj jazyk, svoju históriu, svoje detstvo. Vtedy som začal chápať, že tento malý svet, na ktorý som nadával, treba skôr chrániť, budovať a zlepšovať. Slovensko nebude lepšie preto, že naň budeš nadávať. Bude také, aké si ho urobíš. A hlavne nezabudni, že meniť svoj život a vlastnú krajinu je obrovský dar. A tento dar je pre nás veľmi krehký. Nikto tam vonku nemá záujem o nejaké Slovensko. A drvivá väčšina ľudí na planéte ani nevie, že existujú nejakí Slováci a nejaké Slovensko.